Nie? Môžeme? Budeme spomínať. Chodí. Už nepřed musíme. Môžeme. Nevajte, to budete s niekotá. Čo? Ja viem, že na to čaká, kedy niekoho zaorieme, aby vyhral. Ale ako sa mordujú vo Fidákove. No ja ti poviem, že oni toľko razy, keď oni mali je tá moja píska, tá Fina, no naša, tak opa, tak to by bolo oni zobrať do kamery, kurniť, čo ti to dokazuje, tak alebo kotúra, keď ti tam. Na druhý rok musíme... Ak som mal jaganský skotčíky vidieť zbierať, tak to treba nafotiť. Kde tu? A riadne? Nedávajú nám ani výstrahu, hneď ideme. Veď pískali. Ne. Kameramani, vieš, ako riskujú, aj na vojnu chodia, kde sa strieľa. Topánky. S takými nábojmi. S takými nábojmi. Ako by nie? Tam ako je tá cibuľa. Teraz nahraj ako servis, toto je oný, výmena pneumatík. Stráži? To je taký meter. Čo budete čakať? No, idem ležať. Dobre, Peťo, výborný. Vidím. Veľmi sucho vtedy. Potom vyskotí, za 2 týždne, 3 nepršalo nič, tak vyskotí. Aby som si náhodou... Čo to bolo? Čo to bolo? My sme tiež, že to bolo. To asi nie tam. Dobre. Či výbor. To nemôže ísť tak do tej detailov, lebo potom oni nás ofotia, oni toto. Brázdu, hĺbku brázdu, tak to nebo. Poza tým stromy, vieš, ten posledný oni, tak ten bedrilovať. Zajtra napozajte sa. Čiže to bolo 6 nebo 7 dní, my sme 6 mohli rilovať. To som mal z výťahu oni, z výťahu tento prevod, už aj som ho namontoval takto na fúri. A toto je pokračovateľ jeho, vieš? Inovácia. Hej, ale urobili oni ako. Jeden deň sme robili s Mirkom, no s bratom, a na druhý deň sme už orali. Hej. A zorali sme celú záhradu. No. Viem, že treba ísť za autoreza, nie? Víno dal do
Ochladiť. Ty nezabíjaš, Ľubo, zajace? Jo, ani. Čo? Ty si pacifista, alebo ako? Nezabíjaš? Ja som komunista. Ty si komunista. Ty nezabíjali tých zajace. Víš, že naučíme sa, čak Peťo. Pokiaľ dovolíme, tak už každý vie, čo má robiť. Skončíme, tak aj bude. A Dorota, Nemôžeme tak rýchlo ísť do praxe, zapojiť sa, tak za hodinu zorieme celú záhradu. Čo je to? no, nie. Maroš, Ja? Nechci tam zostať na konci, vieš? Hnutáci. Ten toľko tlačí, lebo strašne hlboko ti orieme, nebudeš to vadiť. Á, nebude. Pozri sa, to je strašne hlboko. Ako Traktor tak nezorieš tak dietečka, zodvihni mu to. ani traktor ti tak hlboko nevojde. Hovorím, tak aby bolo dobre. No tak čo, poliem vám? Daj ma. Víš, to sa hnusáci, čo? Sucho je na konci už. Veľmi je tam sucho. Práči sa tam. Neviem, tam asi nepršalo. Peťo, a toto vyhrabičku na jar, že tu máš samý moh, pozri. No ja som to hrabičkoval aj teraz na jara, vidíš. Ale hobby, a daj do toho onu, túto. Silu. Ale veď je to Nie pekné. silu. Čo? Dobře. Ty si musíš oči vypláchnuť. Výhoru. A ešte aj peniaze pobral. Že proste bolo popúkané ten obal, vieš, a normálne fotím ja na jednom filmu proste také flaky boli.